Aj tento mesiac sa u nás udialo množstvo dôležitých udalostí, dnes sa pozrieme, ako ovplyvnia dopravu na Slovensku. Železničná stanica v Čadci roky chátra a spolu so svojím blízkym okolím je hanbou mesta, ktoré je vstupnou bránou do našej krajiny pre turistov z Čiech a Poľska. Keď vláda nedávno zamierila na výjazdové rokovanie na Kysuce, minister Jozef Ráš potvrdil, že aj stanica je jednou z investičných priorít súčasnej garnitúry. Projekt na rekonštrukciu vznikne do 30. novembra 2026, najneskôr do mája 2028 stanicu opravia. Zavezuje sa k tomu aj uznesenie vlády a tento zámer potvrdili aj Železnice Slovenskej republiky a primátor Čadce Matej Šimášek. Veľkou témou je zníženie stropu hlavnej budovy stanice. Väčšina ľudí skloňuje pri téme rekonštrukcie železničnej stanice zníženie stropu a využitie nového podlažia na otvorenie nových prevádzok. Tomuto názoru oponuje dizajnérka, ktorá argumentuje, že objekt je postavený v bruselskom štýle a po tejto stránke má obrovskú hodnotu. Železničnú stanicu v Čadci postavili v rokoch 1967 až 1969. Navrhol ju český architekt Josef Hrejsemnov, autorom plastík je sochár Miroslav Rybička. Dokončenie D3 sa opäť komplikuje. Národná diaľničná spoločnosť musí znova vyhodnotiť tender na najsevernejší z troch nedostavených úsekov Kysuckej diaľnice. Rozhodol o tom Úrad pre verejné obstarávanie. Národná diaľničná spoločnosť si za víťaza vybrala združenie s Váhostavom. Súťažou na úsek Oščadnica Čadca Bukov s druhou rúrou tunela Horelica sa úrad zaoberal po tretí raz a znovu vyhovel námietkam. Úrad verejného obstarávania napísal, že u úspešného uchádzača nie je možné jednoznačne konštatovať, že spĺňa stanovené podmienky účasti pre stavby vedúceho pre tunely v súťažných podkladoch. Štát zatiaľ nestihol dokončiť ani jeden z troch tendrov na Kysuckú D3. Z Bratislavy do Budapešti za pol hodinu, do Prahy za 85 minút. Aj takéto benefity komunikoval ex-minister dopravy Andrej Doležal, keď informoval o plánovanej rýchlotrati, ktorá má spojiť hlavné mestá štátov v 4. Ministri krajín tohto spolku sa dohodli na spoločnom postupe ešte v roku 2018 na konferencii v Tatrách. 7 rokov po tomto formálnom stretnutí má Slovensko hotovú štúdiu, ktorá rieši, ako by mala trať viesť cez naše územie. Známe je, že naša časť skladačky sa napojí na maďarskú rýchlotrať v Rajke a pokračovať bude smerom na Česko. Ešte v minulom roku uniklo, že súčasťou projektu bude aj nová koncová stanica Západ. Tá by mala prebrať úlohu dnešnej hlavnej stanice. Okrem rýchlovlakov tu budú končiť aj iné linky. V druhej etape by malo prísť na rad napojenie smerom na Česko a Viedeň cez Marchegg. Vlaky po našej trati by podľa Saka mali v budúcnosti vo veľkom využívať aj Rakúšania. To by vo veľkom ovplyvnilo aj návratnosť projektu. Už dnes je takt medzi Viedňou smerom na Česko taký plný, že tam nie je priestor vsúvať ďalšie vlaky. Ak by sa na projekt eurofondy nenašli, podľa Saka je cestou aj verejno-súkromné partnerstvo. Týmto smerom sa vybrali aj Česi pri plánovaní troch vetiev vysokorýchlostnej trate v Moravskoslezskom kraji. Všetky tri robia ako PPP projekty. Je tam veľký záujem investorov, povedal Sako. Najviac pre výstavbu rýchlotratí robia Poliaci a Česi. Dnes sa pracuje na vysokorýchlostnom spojení z Varšavy do Lodže, ktoré by malo byť hotové do roku 2030. Cesta vlakmi s rýchlosťou 350 km za hodinu by mala trvať medzi dvoma mestami po novom 40 minút. Ďalšími cieľmi sú zrýchlené koľaje do Poznane a Vroclavu. Poľsko plánuje okrem Česka spájanie aj s Litvou v rámci projektu Rail Baltica. Rokovania prebiehajú aj o spojení Varšavy s Berlínom. Na českej železnici by do roku 2050 malo vzniknúť až 767 km vysokorýchlostných tratí. Stavba prvého úseku medzi Brnom a Perovom by sa mala začať stavať čoskoro a hotový by mal byť v roku 2028. Desiatkám tratí hrozí zrušenie. Uráža sa rokuje najmä o úsekoch, po ktorých vlaky jazdia na prázdno. Medzi Utekáčom a Kokavou nad Rimavicou v okrese Poltár jazdia denne vo vlakoch len desiatky ľudí. Tamojšie motoráky sú navyše pomalšie než autobus. Ide o jednu z tratí, ktoré si štát vytipoval v rámci tzv. Plánu dopravnej obslužnosti ako možného kandidáta pre uzavretie. Podobných koľají je však viac. Lokálka na strednom Slovensku patrí ešte k tým šťastnejším. Napríklad medzi Kolárovom a Komárnom mašiny nejazdia už roky.
Osobáky v roku 2019 pre nízky záujem prestali premávať aj do Záhorskej Vsi. Cesta medzi Piešťanmi a Vrbovým funguje po novom ako cyklotrasa. Takýchto úsekov je viac než 30. Určiť, na ktorej trase nechať vlaky a kde by obsluha prešla výlučne na autobusy, by mala Národná dopravná autorita, ktorá vznikla vlani. Avšak podľa odborníka na železnice Jiřího Kubáčka je tento údaj pritiahnutý za vlasy a k takejto úspore by nedošlo, keďže údržba týchto koľají je dnes takmer nulová. Je to politicky nepopulárna téma. Pokiaľ budú škrtať trate, bude to veľmi krvavé a nebude to mať až taký prínos, povedal Kubáček, ktorý pracoval na spomínanom pláne dopravnej obslužnosti. Železnice v súčasnosti spravujú 3600 km koľají. V kategórii ohrozených tratí je podľa plánu dopravnej obslužnosti viac ako 30 úsekov s celkovou dĺžkou takmer 600 km. Časť z nich odporúča materiál využívať na turistické účely, pre niektoré však využitie už nevidí. Väčšinou ide o vnútroštátne kratšie úseky, ktoré končia v poli a často obchádzajú aj dôležité regionálne centrá. V týchto vlakoch sa vezú väčšinou len desiatky cestujúcich denne. Spoločnosť Stadler Rail vyhrala súťaž na dodávku 4 poschodových elektrických jednotiek. Zmluvu podpísali zástupcovia oboch spoločností. Hodnota zákazky je 100 miliónov eur, súťaž ZSSK vypísala začiatkom tohto roka. Jednotky budú nasadené medzi Bratislavou a Žilinou. Jednotky by sa mali objaviť na našich tratiach na prelome rokov 2026 a 2027. Keďže jednotky sú čisto striedavé a dnes jazdia len po Púchov, dnes je striedavina len po zastávku Žilina Predmestie. Po lete by mala byť aj v samotnej Žiline. Ak si kladiete otázku, prečo máme dve napájacie sústavy a aké sú rozdiely, tak na túto tému máme v pláne spracovať samostatné video. Generálny riaditeľ železníc Slovenskej republiky Alexander Sako sa vzdal svojej funkcie. Vzdal sa jej z politického tlaku na jeho rodinu. Na poste ho od štvrtka 15. mája nahradil Ivan Bednárik. V stredu o tom informovala hovorkyňa ŽTSR Petra Lániková. Sako bol nominantom súčasnej vlády. Do funkcie ho začiatkom novembra 2023 vymenoval minister dopravy Slovenskej republiky Jozef Ráš. Vo funkcii ho od štvrtka na jednomyseľné odporúčanie správnej rady železníc Slovenskej republiky nahradil Bednárik. Podľa železníc Slovenskej republiky ide o renomovaného dopravného manažéra, ktorý doteraz pôsobil ako poradca ministra dopravy či generálneho riaditeľa železníc. Betonársky finišér je vo finiši. Severná rúra tunela Višňové má dokončenú vozovku a pokračujeme ďalej v prácach. S milimetrovou presnosťou a dušou strojárskeho majstrovstva napísal finišér v jednej rúre posledný riadok. Boli sme pritom, napísala Národná diaľničná spoločnosť na sociálnej sieti. V tuneli Višňové kontinuálne prebiehajú práce na montáži technologických zariadení. Na trase sa realizujú práce na prístupových cestách, oplotení či vegetačné úpravy. Rekonštrukcia trate na juhu stredného Slovenska začala. Ťažké mechanizmy sa zahryzli do úseku medzi Fiľakovom a Holišou. Cieľom je rekonštrukcia jednokoľajnej neelektrifikovanej trate v dĺžke cez 7 až 4 kilometra. Od roku 2017 je z dôvodu zlého stavu trate znížená rýchlosť zo 100 km za hodinu na 50. Ide o úsek spôsobujúci druhý najväčší súhrn meškaní vlakov na celej sieti železníc. Po rekonštrukcii sa docieli navýšenie rýchlosti až na 120 km za hodinu, žiaľ s elektrifikáciou sa nepočíta. Zmodernizujú sa mosty, zabezpečovacia technika, na zastávkach sa osadia prístrežky a nové vyvýšené nástupné hrany. Rekonštrukcia by mala byť hotová v júni budúceho roka a stáť by mala 24 miliónov eur. Dúfame, že nové vydanie z Dopravy v kocke sa vám páčilo, preto by sme boli radi za pekný komentár, like a odber. Vidíme sa na budúce.